Takže nový rok je na spadnutie a opäť nastane zmena vládnúcich znamení, kde aktuálne vládnúci had predá svoju vládu koňovi. Tento kôň bude mať prívlastok ohnivý. Je to dané postupným kolobehom nebeských kmeňov, ktoré sú niečo ako doporučenie z nebies. Roky 24 a 25 boli označované ako drevené a nakoľko drevo rodí oheň, budú roky 26 a 27 ohnivé. Napríklad kôň pred 12 rokmi v roku 2014 bol drevený a v cykle rodenia bude ďalší kôň v roku 2038 zemský. Kôň je rovnako súčasťou Veľkej trojky, a to hada a kozy. No a pokiaľ chceš vedieť, ako použiť to minulé na zvládnutie toho prítomného a zároveň sa pripraviť správne na to budúce, prihláš sa na seminár alebo webinár o novom roku koňa a úvodu do čínskej astrológie, kde si všetky tieto detaily povieme. Takže vidíme sa 31.1. a 1.2. Maj sa krásne.